Ahoj, ja vás zdravím u hneď ďalšieho videa, po tom ďalšom, alebo jak tak to povedať. A chcem vám ukázať, jak teda mať, trošku som sa poplietol, ale chcel by som vám ukázať, čo budete potrebovať na natáčanie videa. Takže prvá vec je mať Bandicam, to vám dám do popisku. Potom budete potrebovať kanál, ja mám, ale vy to budete potrebovať. Takže stiahnete si Bandicam, tento, download now. Môžete sa to aj kúpiť, lenže to sa vám neoplatí. Takže si to stiahnete tuto. Potom teda ten kanál. Tu kliknete nahrať, keď natočíte nejaké video, ale máte vybrať súbory a tu vám to vyhodí a môžete si pohľadať, čo tam chcete dať. Tu máte správy, čo vám prišlo na videa, proste čo nové. Tu je vaša profilovka. Takže tieto dve veci budete potrebovať. Takže ja sa s vami lúčim a teda zas čus.